Na svoj obraz ich stvoril a povedal im, aby sa milovali a rozmnožili na našej zemi. Nikto z nás nepochybuje o tom, že deti sú bohatstvo národa. Toto bohatstvo vychádza z rodiny, ktorej základom je otec a mama. Každý z nich má na tom svojom poste nezastupiteľné miesto. Už od pradávna sú muž a žena darcami života a život je najvyššia hodnota. Pán Boh nám dal rozum a slobodnú vôľu. Použijme tieto vzácne dary na záchranu našich rodín. Videla som veľa detí, ktoré trpia tým, že nemajú mamu alebo otca. Nemáme právo nikoho posudzovať či odsudzovať, ale máme právo, dokonca som presvedčená o tom, že až povinnosť vyjadriť svoj názor v tomto referende. Aj svätý otec František nás k tomu vyzýva. Naša škola vedie deti v úcte ku všetkým hodnotám a rodina s otcom a mamou zohráva v živote týchto detí najdôležitejšiu úlohu. Preto nie len ja, ale všetci zamestnanci našej cirkevnej základnej školy povieme v referende rodine 3-krát áno.